To som nechcel, aby to bolo skandované. Každý inakšie. Áno. Pekne. Na Kopánke. Na Kopánke! Na Kopánke! Každý vidie. Vedľa Agi. Však ale to ví každý, kde to je. A neví. A možno to niekto nevie. Ja tu budem, ona my tu budeme. No Ježiš, to je... Dávajte A pozor. veľká popstar, hej. Dávajte tam. Dávajte pozor, tu tam horšie. Čo zabila? Veľká popstar. Kera. Ja. A dávajte pozor, sú tam Ešte táto horolezecké myšica to schody. bude triky. Dávajte pozor, sú tam horolezecké schody. 45, a keď jebnete, tak budete padať takto. A hlavne, že tu budem ja. Choďte sa blízknuť pred kameru, každý. Choďte. Ja by som chcela povedať, Tomáška, ľúbim ťa. Neľúbime ťa, ale to je jedno, ale Ja by budem som tu chcela ja. konečne toto spraviť, nech to niekto natočí. 24. Ideme s tebou? Júna. A aby ste tu boli. Kam sa ide za 11 až 3. A preto, aby ste tu boli. A keď neprídete. A ešte raz by som chcela povedať, že 24. júna v štúdiu vyspevame. 26. A keď si myslíte, že ste múdri, tak si nemyslíte. Moni sú babice. Takže hotovo? Ideme s Monou. Ide štvrto, zajtra Janko ti dá dobre o 5. Kto príde? Kto príde do toho? Do knižnice? Hej, nečítate cigarety, že? Zajtra vás pozývame do knižnice, príďte, budeme tam. Snažte sa. Čaute. Ahoj, ahoj, maj sa čau. Peti, čau, Peti. Misi sa lúči. Ahoj. Jak vidíte, čo som? Vidíme s tebou, Pali. Však počkaj sa ešte na oblieka. Zoberiem ti veci nejaké? Nie, ja mám tu toto. Počkaj, hneď to musíme zobrať do vás. Môže, poď mi s tým dole. A tieto veci, Palino, si tu nechávaš? Nie. Počkaj. Nemôžeš do nich pohádať. Dievčete, dali ste si to do kucha všetkých.